Vitajte pri sledovaní relácie Náš hosť. Pozvanie do televízneho štúdia dnes prijal generálny manažér HC05 Vlastimil Plavucha. Dobrý deň. A útočník HC05 Lukáš Handlovský. Dobrý deň. Za sebou máme 5 stretnutí play-off so Skalicou, takže poďme zhodnotiť ten posledný zápas na domácom ľade, ktorý vlastne hokejisti HC05 vyhrali v pomere 5-0. Vlasto, ako si to videl ty? No, bol som veľmi prekvapený, že naozaj sme ten zápas veľmi náročný zvládli tak, ako sme ho zvládli, a som veľmi rád, že sme doma potvrdili ten dôležitý bod, a ja len dúfam, že zajtra to v tej Skalici nejakým spôsobom ukončíme. Lukáš, teba obrali o gól, posunutá bránka, gól neplatila. Ty si bol vlastne tým prvým, ktorý dal taký signál do útoku, zavelil, a napriek tomu, že ten gól neplatil, následné vylúčenie a hneď sme išli potom do vedenia. Tak gól mi neuznali kvôli tomu, že bola posunutá bránka. Ani si vôbec neviem vybaviť, ako to bolo, aj keď som to pozeral na spomalených záberoch, že ten obranca to posunul, ale asi iba vďaka tomu, že sa chcel hodiť do strely, aby neprišla prihrávka na mňa. A potom Čeravý alebo rozhodca gól neuznal a týmto vlastne haslo, ale aj ja už keď som vystrelil a dával som ten gól, tak už vtedy som vral chalanom, že asi ten gól nebude platiť, že mal som počuť, že to šlo popod tyčku, a už vtedy som videl, že to asi nebude. Bolo jasne vidieť, že tá bránka skutočne bola posunutá, že ten hráč tam posunul tú bránku. Bol to vlastne trest, ktorý dostali Skaličania, dvojminútový trest, išiel na trestnú lavicu hráč Skalice. No ale treba povedať, že skutočne tá prvá tretina to bola tretina z ríše snov. To každopádne, pretože v tej Skalici nám to vôbec nevychádzalo, nevychádzali nám presilovky, mali sme malopočetnosť strelby, a to sme chceli zmeniť, takže sme zmenili niečo na presilovkách a chvála Bohu nám to vyšlo. Vlasto, vy pred týmto zápasom ste mali, dá sa povedať, nôž na krku, pretože neúspeli ste v Skalici v dvoch zápasoch. Skalica vyrovnala na 2-2. Ako si videl celkovú tú prípravu na zápas z pozície generálneho manažéra? Ja by som ani nepovedal, že by sme mali mať nôž na krku. Stále to bolo 2-2 alebo relatívne 0-0, a pre nás dva domáce zápasy, ktoré by mali byť akože výhodou. Ale z druhého pohľadu tie zápasy naozaj neboli dobré, ktoré sme v tej Skalici odohrali, a bolo dôležité, aby sme urobili teda niečo preto, a tak ako povedal Lukáš, naozaj hlavne tým si vstúpil nejakým spôsobom do svedomia, možno aj po tých slabých zápasoch, a od začiatku zápasu včera to bolo naozaj veľmi vidieť. Áno, vlastne v tej prvej tretine tých 5 gólov podelili sa o 5 hráči. Tak bolo to dobré, že zabrali aj inakší strelci ako zvyčajne, že vlastne šlapal celý tým, a tým pádom v podstate Skalica ani sa nemala do čoho môcť púšťať. Dá sa povedať, že tie druhá a tretia tretina sa už prakticky len dohrávali, boli tam sem tam náznaky šarvátok, ale to patrí zrejme k play-off. Samozrejme. Z môjho pohľadu bolo veľmi dôležité, že sme udržali Skalicu bez streleného gólu, že sme im nedali žiadnu šancu na to, aby nejakým spôsobom sa priblížili k tomu výsledku a pripravovali sa teda na ten domáci zápas, aby sme im dali nejakú šancu. Ja len verím, že náš tým udrží už túto výkonnosť, ako máme, a že naozaj v tej Skalici tento tretí zápas z pohľadu toho, že bude úplne iný ako tie predchádzajúce dva. Lukáš, náznak tých favlov tam bol, treba povedať, že na Luntera to vyzeralo veľmi zle, to narazenie na mantinel, on sa dosť dlho nezbieral z ľadu. Bolo to v rámci pravidiel, zrejme bolo, keď rozhodca nevylúčil hráča, ktorý favloval, ale myslím si, že tam bol náznak lakťom. Ťažko povedať, pretože bola to Peťka, ktorá striedala nás, takže ja som prišiel z ľadu a som si sadol na lavičku a potom sa to odohralo, takže ja som nič z toho vôbec nevidel. Takže ja to nemôžem hodnotiť. Ty to nemôžeš hodnotiť, samozrejme, keď nevidíme ten zápas a nevidíme celú tú akciu, ako prebiehala. Poďme teraz po poriadku k jednotlivým stretnutiam. Zatiaľ odohrali sa 5, ako sme hovorili, posledný sme zhodnotili. Poďme k tomu prvému stretnutiu, ktoré vyhrali hráči HC05 v pomere 3-1. Ako si to videl ty?
Tak zo začiatku to bolo také, že každý vyčkával, ako bude hrať tým, pretože to bol prvý zápas play-off, nikto nevedel, čo bude hrať. A zo začiatku, samozrejme, chceli sme na nich vytvoriť tlak, aby proste sme boli v domácom prostredí, tak ako sme hrávali tie zápasy a dať góly, čo sa nám podarilo. A v podstate sme ich udržali, moc z tých šancí nemali, takže ten prvý zápas nám vyšiel podľa predstav. Vlasto, treba povedať, že HC 05 posilnil, dá sa povedať, jednak v obrannej činnosti, jednak v útočnej činnosti. Ako vidíš zatiaľ v nástupe do play-off prakticky hráčov, ktorí prišli do Banskej Bystrice, ako sa uplatňujú? Je pravda, že pred záverom toho prestupového obdobia nejaké zmeny v kádri nastali, ale myslím si, že neboli nejak zásadné, že ten kolektív, ktorý bol od začiatku sezóny, tak svojím spôsobom sa veľmi nemenil a naozaj tí hráči, ktorí ťahali celú sezónu, tak v tom mužstve sú a to tretie miesto nebolo náhodné. A to, že pred play-off sa nejakí hráči doplnili, tak bolo to len spôsobené tým, že sme to chceli nejakým spôsobom ešte vystúžiť. A ten dobrý ročník, ktorý sme mali v základnej časti, potvrdiť v tom play-off. Lukáš, vlastne ty si po majstrovstvách sveta 18-ročných hokejistov prestúpil do Českej republiky, hrával si v Sparte Praha, hrával si Mladej Boleslavy v Ústí, takže vrátil si sa naspäť, lebo v Bystrici si s hokejom vlastne začínal. Áno, áno, začínal som v Bystrici a po tých 18-kách mi prišla príležitosť na Spartu do juniorky. Tak som to chcel skúsiť, využil som to a nejak som sa tam zdržal, bol som tam 10 sezón v tej Českej republike a potom vlastne prišla ponuka z Banskej Bystrice, ktorú som prijal a som si už povedal, že už bolo asi aj na čase sa vrátiť domov. Áno, v Čechách si si zahral okrem extraligy, dá sa povedať, i prvú ligu. Áno, áno, bolo to, že hral som v prvú ligu v Mladej Boleslavi, kde sme postupili do extraligy, kde sme si to tam vybojovali. Tam som odohral 3 sezóny v extralige a potom som šiel do Ústí nad Labe, kde sa vlastne Ústí snažilo dostať do extraligy, kde sa nám to nepodarilo a potom už tady som šiel do Banskej Bystrice. No Vlasto, a to je otázka teraz na teba, ako ste ho získali, Lukáša? No odkedy začal klub HC 05, tak našim cieľom bolo získať všetkých odchovancov Banskej Bystrice, aby ma minimálne vyskúšali hrať za Banskú Bystricu a Lukáš bol vlastne posledný, ktorý ešte v Bystrici nehral, ktorého sme mali na dosah niekde v Európe, keď odrátame hráčov, ktorí hrali v NHL. Takže snažili sme sa nie rok, to môže asi sám potvrdiť, že sme stále nejakým spôsobom sa snažili skontaktovať a dostať ho do nášho tímu a my sme boli veľmi radi, že na začiatku tejto sezóny sme sa mohli oprieť o hráča, ktorý má takéto skúsenosti, hlavne z tej Českej ligy a priniesť niečo domov, aby tí naši mladí hráči mali niekoho, ktorý ich nejakým spôsobom usmerní a majú sa od koho učiť. Lukáš, vlastne to je tvoja premiéra v slovenskej extralige v drese HC 05, dá sa povedať, takže ešte si neukúsil extraligu v inom drese Slovensku. To nie, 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 to je moja premiéra v extralige, takisto ako aj v play-off. Takže toto bolo v poriadku, ten prvý zápas sme zhodnotili. Poďme k tomu druhému stretnutiu na domácom ľade. V druhom stretnutí ste vyhrali v pomere 4-1. A treba ťa pochváliť hneď za asistenciu na prvý gól Kafkovi. Viedli sme 1-0. Ďakujem. No, ten zápas už bol taký vyrovnanejší, dá sa povedať, ten druhý zápas, že Skaličania už boli viac aktívni ako v tom prvom zápase. A hralo sa zodpovedne na obidvoch stranách, že v podstate sme vyhrávali dlho 1-0. A potom tie góly vlastne prišli až na konci našou trpezlivosťou, že sa nám tam ponúkli dve príležitosti, ktoré sme premenili. No ale dlho to vyzeralo, to bolo všetko na váškach, pretože bolo 1-1 a prišla až 56. minúta a vykúpenie prakticky tým druhým gólom. No tak ako som povedal, že trpezlivo sme hrali aj dozadu a proste pri prvej príležitosti, ktorá prišla, sme dali gól. Mám pocit, že to bol Majo Lunter. Sice trošku so šťastím, že si to tam ich obranca sám stečoval ten puk, ale aj také góly patria k play-off. Samozrejme. Hneď o 2 minúty na to bolo 3-1. Áno, tak chlapci tam odvedli výbornú robotu, že sa tam udržali na puku v útočnom pásme.
a využili zaváhanie ich obrany, kde sa tam dostal pred bránu náš útočník a premenil šancu. No a potom ten štvrtý gól, bolo to vlastne najvyššie víťazstvo dotedy, 4-1 doma. No ale išli ste do Skalice. Do Skalice ste zrejme išli s inými ambíciami a s inými cieľmi. Vlasto, ako to vyzeralo pred tým prvým stretnutím v Skalici? No pre nás si myslím, že psychicky veľmi dobre. Po tom ťažkom zápase druhom domácom, keď sme vyhrali 4-1, sme mali navrch na... Všetci sme verili, že v tej Skalici určite minimálne jeden zápas vyhráme. Teda ja si myslím, že ako vedenie, tak aj hráči sme boli asi na jednej lodi. Každý to chcel nejakým spôsobom tam uhrať, ale realita bola iná. Napriek tomu viedlo sa v Skalici 1-0 v prvej tretine. Potom prišlo to vyrovnanie v druhej tretine a ešte druhý gól. No ale v tretej tretine opäť sme dali gól a znížili sme na rozdiel jedného gólu. Čo sa stalo, že sa to nedotiahlo do konca v tom prvom zápase? Tak tam sme v podstate dali ten prvý gól a snažili sme sa hrať aktívne. Trošku sme tú hru aj otvorili, kde už oni to využili. A potom vlastne do druhej tretiny sme nastúpili s tým, že to budeme musieť udržať ten stav, ale prišli tam naše hluché miesta, v ktorých sme dostali góly, no. A tie hluché miesta sa nám nemôžu stávať, pretože v play-off sa to vždycky potrestá a Skalica to potrestala a boli to obidva tie zápasy. No a ten druhý zápas v Skalici, tam bol 10-minútový výbuch, dá sa povedať, ktorý rozhodol o tom, že tento zápas sa prehral v pomere 4-1. Áno, takisto ako mala Skalica ten výbuch, tak my sme mali takisto doma ten posledný zápas teraz. Takže potom už tam to bolo, že sme chceli niečo urobiť s tým výsledkom. Snažili sme sa tlačiť do nich, ale bohužiaľ oni už len hrali, kontrolovali tú hru, vyhadzovali puky a my sme sa do nich tlačili, kdežto už je náročné pre toho supera. A sa nám to nepodarilo nič s tým výsledkom urobiť, iba dali sme jeden gól z presilovky. V stredu teraz možnosť rozhodnúť semifinále a teda postúpiť do semifinále víťazstvom Skalici a potvrdiť tie slová, ktoré povedal i Bambúch pri domácom víťazstve, že Skaličania by mali v stredu odohrať a skončiť sezón. Bude to tak? No, ja by som bol veľmi rád, ale to je naozaj asi teraz skôr otázka na Lukáša. Ja si myslím, že mužstvo po tomto zápase si naozaj ukázalo, že tú silu má a že by v ich silách to malo byť, aby ten zápas sme zvládli a naozaj prešli túto prekážku a išli ďalej. Takže idete do Skalice s vedomím toho, že máte náskok. Samozrejme, tých 5-0 na domácom ľade zrejme potešilo a nabudilo chlapcov, aby v Skalici podali taký výkon, ktorý by ich oprávňoval ukončiť sezónu pre Skalicu a my postúpiť ďalej a čakať na Nitru. Samozrejme, že sme vlastne vo výhode, že vyhrávame 3-2, ale chceli by sme to tam ukončiť, to je jasné, pretože už nám chýba len ten jediný krok k tomu, aby sme postúpili, ale vlastne zo skúseností z Českej ligy, z tých play-off mám to, že ten štvrtý krok bol vždycky najťažší. Takže nebude to určite jednoduché, ale určite sa budeme chcieť to pokúsiť ukončiť tú sezónu. Ja vám ďakujem, že ste prišli do štúdia. Vlasto, verím, že v Skalici budeš svedkom toho, že ozaj HC 05 tam zvíťazí a postúpi ďalej. No a tebe budeme držať palce, aby ti to na lade vyšlo, aby si nielen dal gól, možná na nejaký ten prihral a ozaj veríme v to, že Banská Bystrica má zabezpečený postup ďalej. Ďakujem vám za účasť a vám, vážení televízni priatelia, ďakujem za pozornosť pri sledovaní tejto relácie.